Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa vývoju hier v prostredí Code Combat. Používame jazyk Python. V tejto lekcii si ukážeme, ako prejsť levelom Lesný nájazd. Okar, to je jeden z hrdinov, je pomalý a slabý. Zrýchli ho a zväčší jeho silu. Ciele prejdi vlastný level, zvýš maximálnu rýchlosť hrdinu, to je vlastnosť max speed, zmeň maximálne zdravie, zmeň hrdinové zdravie, to je to aktuálne zdravie, a zmeň hrdinovú útočnú újmu, to znamená, koľko zdravia ubere súperovi pri útoku. Na riadku 6 pridávame cieľ hry, ktorým je všetkých poraziť, sedmička cieľ hry prežiť to, a na riadku 8 si vytvoríme nášho hrdinu Goliáša. Metóda vytvor hrdinu nám vracia objekt, ktorý si uložíme do premennej hero. No a s týmto objektom môžeme ďalej pracovať. Môžeme zvýšiť jeho rýchlosť, momentálne je 25, tak zvýšime ju, dajme tomu na 100. Máme tiež zvýšiť hrdinové maximálne zdravie. Takže máme hrdinu, je objekt a vlastnosti alebo atributy sa pridávajú za bodkov. Takže maximálne zdravie. Nastavíme na 1000. Aktuálne zdravie. Môžeme tiež nastaviť na 1000. A máme zvýšiť tiež útočnú újmu. Objekt hrdina, atribút alebo vlastnosť útočná škoda. Nastavíme na 500. A môžeme si náš program vyskúšať. Vidíme, že sa pohybuje veľmi rýchlo. Zabíja tiež rýchlo. Zbierame aj diamanty a útočíme. A ešte jedného. Takže v tejto lekcii sme sa naučili pracovať s atribútmi objektu. Máme objekt, za ktorý nasleduje bodka, a za to bodkou nasleduje buď metóda alebo atribút. V tejto lekcii bol hlavný dôraz práve na tie atribúty.